Koncom marca učitelia na celom Slovensku slávili svoj sviatok. Aj v Močenku máme pedagógov, ktorí si za svoju prácu zaslúžia ocenenie. Koncom marca už celé 10 ročia slávia všetci pedagogickí pracovníci Deň učiteľov. Jeho dátum, 28. marec, bol stanovený podľa dátumu narodenia učiteľa národov Jana Amosa Komenského. Prácu učiteľov sme si uctili aj v našej obci. Svoj sviatok oslávili učitelia v základnej umeleckej škole. K sviatku im prišiel zablahoželať aj starosta obce Roman Urbánik so symbolickými darčekmi. Spoločné stretnutie z príležitosti sviatku učiteľov mali aj pracovníci základnej školy, ktorým za náročnú a dôležitú prácu poďakoval okrem riaditeľa školy aj starosta obce. Deň učiteľov slávili aj zamestnanci materskej školy. Na okresnej úrovni boli za dlhoročnú obetavú prácu ocenené 4 učiteľky z močenských škôl. Podujatie sa v Šalianskom dome kultúry konalo presne v deň sviatku Dňa učiteľov. Prítomným sa prihovorila viceprimátorka Šale Danica Lehocká, ktorá sa všetkým učiteľom poďakovala za ich nenahraditeľnú prácu a obetavosť. Učiteľom z obcí okresu odovzdali ďakovné listy starostovia jednotlivých obcí spoločne s vedúcou spoločného školského úradu Erikou Velaskézovou. Učiteľské povolanie je náročné, lebo sa nedá merať. No, dá sa merať jedine výsledkami detí a závisí to od toho, ako tie deti vieme motivovať. Lebo nie každé dieťa, aj povedzme, že z rodinného prostredia je motivované. Takže je to na tom učiteľovi, ako tú detskú dušičku vyformuje. A to je práve to pedagogické majstrovstvo. Určite sa nájdú učitelia, ktorí to berú naozaj len odučím si svoje a idem domov, ale ja si myslím, že ešte stále je veľa učiteľov, pre ktorých je práca poslaním a pre ktorých je to život a teda vidia v deťoch tú budúcnosť a snažia sa im odovzdať čo najviac. Medzi viac ako stovkou ocenených učiteľov boli dve učiteľky z našej základnej školy, Zuzana Sýkorová a Jana Lišková Urbanová. By som sa chcela poďakovať vedeniu školy, pani zástupkyni a pánovi riaditeľovi, že ma na ocenenie menovali a v prvom rade by som sa chcela poďakovať aj pánovi starostovi, že mi toto ocenenie odovzdal. Povolanie učiteľky, vlastne to bol vždy môj sen a k tomuto povolaniu pristupujem zodpovedne a svedomito. A hlavne moje decka sa snaží matematiku učiť šťastne, radosne a srdcom. Mám rada svoju prácu a veľmi ma teší, ak žiaci prejavujú záujem o učenie a ich rodičia sú mi veľkou oporou. Touto cestou by som sa ešte chcela poďakovať mojim žiakom, rodičom, vedeniu a hlavne by som chcela sa poďakovať kolektívu našej Močenskej základnej školy, pretože sa tam cítim veľmi dobre a v podstate základom je kolektív a dobrá atmosféra. Ďalšie dve učiteľky boli z materskej a umeleckej školy. Z materskej školy Erika Hipová a zo základnej umeleckej školy Mária Holúbeková. Symbolicky je to pre mňa veľká podsta, pretože takto vidím, že všetka tá práca, všetky tie, ak to môžeme tak nazvať, malé krátke muzikáliky, ktoré sme robili s deťmi, boli povšimnuté a je to zároveň samozrejme motivácia do budúcnosti. Aby sme sa dostali do povedomia, aby si možno aj viacerí všimli, že existuje základná umelecká škola v Močenku a možno tiež nech sa tá kultúra trošku viac rozvíja. Ja veľmi pekne chcem poďakovať za to, že sme dostali takéto ocenenia, lebo práca v školstve je síce pekná, ale aj náročná. Každým rokom náročnejšia, ale je to super, vidieť tie výsledky potom na tých deťoch, na tie ich pokroky a to, že vás majú radi, tak to je super. Na svojich učiteľov, nie len tých aktuálne ocenených, boli právom hrdí riaditelia škôl, ktorí sa zúčastnili slávnostného aktu odovzdávania ďakovných listov, ale aj starosta obce Roman Urbánik. By som sa touto cestou chcela poďakovať všetkým pedagogickým zamestnancom, ktorí zasvetili svoju prácu tomu najkrajšiemu povolaniu, práci s deťmi, vzdelávaniu, výchove. Je to naozaj náročné povolanie, preto toto ocenenie a tento deň učiteľov si naozaj zaslúžia. Pedagogických zamestnancov určite v našej materskej škole máme kvalitných. Sú to veľmi šikovné pani učiteľky, určite to povolanie, ktoré si vybrali, je na mieste, pretože naozaj ten vzťah k deťom je krásny a tá ich tvorivosť, vzťah k deťom, láska a to všetko, čo im odovzdávajú, tak naozaj všetky si zaslúžia veľké poďakovanie. Základná umelecká škola vyučuje už 6. rok a myslím si, že už nastal ten správny čas, aby sme aj my ocenili pedagóga. Mojím návrhom bola pani učiteľka Holúbeková, nakoľko jej činnosť
oblasti hudby alebo umenia nespočívala len v rámci jej pracovných povinností, ale aj mimo školských aktivít. Touto cestou by som sa veľmi rád poďakoval aj ostatným učiteľom alebo respektíve celému učiteľskému zboru. Samospráva obce Močenok, ale aj vedenie obce Močenok si prácu všetkých pedagógov, ktorí pracujú v školách v zriadovateľskej pôsobnosti našej obce veľmi váži, ale nielen ich prácu, ale aj prácu všetkých zamestnancov, ktorí sú v školstve. Ja už som sa s jednotlivými pani učiteľkami, pánmi učiteľmi, ale aj ostatnými zamestnancami stretol, poďakoval som im a popriel som im k sviatku všetko dobré, veľa zdravia, veľa tvorivosti, nápadov, optimizmu a dobrých, múdrych, vzdelaných žiakov.